Ako každoročne, tak i tento rok sa konali detské vedecké tábory plné zaujímavých pokusov, výletov a hier. Pod záštitou asociácie AMEVET spolu s podporou mestskej časti Rača mali deti bohatý program po celé 3 týždne. Poďme deň spolu nahliadnúť. Na základnej škole Tbiliska deti čakalo nafukovacie mobilné planetárium. Tu sa sféricky premietli na planetárnej kupole zaujímavé dokumenty o hviezdach, planetách a vesmíre, ktoré deti očarili na prvý pohľad. Aký by to bol deň vedy bez poriadnych experimentov? Našich divákov najviac ohromil suchý ľad. A aj ďalšie zaujímavé experimenty. Juraj momentálne učí deti, ako sa dostanú z uviaznutého ostrova. Síre budeme potrebovať práškový hlín. No super, to je hrozné. Ten veľmi ľahko nájdete. Budete mať nejakú plechovku od Coca-Coly a začnete ju brúsiť brúsným papierom. A ešte, aby to lepšie svietilo, tam pridáme manganis andrasonic, ktorý sme používali v predchádzajúcich pokusoch. Máme niekde, aby to videlo lietadlo? 2, 1... Vedeckých pokusov a hier v besede sme spolu s deťmi navštívili strojnickú fakultu a Gekon Lab, kde si pre deti pripravili zaujímavé aktivity, z ktorých ich najviac zaujala 3D tlač. S deťmi sme sa vybrali i na splav malého Dunaja, ktorý sme zakončili opekačkou. V spolupráci s Mestskými lesmi v Bratislave sme absolvovali prírodovedný výlet, v rámci ktorého sa deti naučili, aké zvieratka u nás žijú a ako ich prítomnosť v okolí spoznať podľa stôp. Náš týždeň sme zakončili v Centre vedy v Bratislave v našom Aureliu. Dnes sa nachádzame v Aureliu, v zážitkovom Centre vedy a techniky v Bratislave a takýto program si pre nás dnes pripravili. Ako sa vám páčil pokus? Perfektne.
Perfektne. Perfektne.